Originální recepty. Wow, vyzerá to super. Je výborné, to je fakt dobré. Lahodná jídla. A myslím, že to aj dobre vyzerá. To sme robili my? To sme robili my, tak to dobre to vyzerá. A chute plné fantazie. Hraj na tie ruky trošku, ale... Všetku? A samozrejme, že všetku. Nové části. To daj na tanier, lebo ja omdlem. Se zábavnými hosty. Ale sír dávaj, čo tu tlieskaš? Je to tam! Tak ja neviem, všetko inak chutí s tebou. 15-minutový kuchař. V neděli v 17.00 na Joy Family. Spievanie mám zo všetkého najradšej. Ale ty máš rád jak Rolincová? Spievanie sú moje chvíle najkrajšie.